správny kapitán si priviedol svoje mužstvo gólom k víťazstvu. Ako hodnotí dnešné stretnutie z pohľadu hráča? Veľmi dobre, tak toto keď sa podarí, tak je to veľmi krásne. Ešte keď sme zabezpečili doma konečne, čo sme nevedeli prelomiť 3 body a ešte aj s prvým mužstvom tabulky, s veľmi kvalitným, čo majú káder prvoligový, tak to je o tohto chuti sladšie. To je veľmi krásne, pocity mám. Na takéto krásne odpískanie záveru a vysvietenú tabulu s výsledkom domáci 1, hostia 0 čakali fanúšikovia a hráči FK Pohronia od začiatku jesenej časti sezóny 2016-2017. Ale poďme od začiatku. Po dvoch víťazstvách na súperových ihriskách v Banskej Bystrici 11. kolo 1-2 a v Šamoríne v 12. kole 0-2. Doma ešte v tejto sezóne 3 bodíky stále neostávali. V nedeľu 16. októbra to ale ešte nemuselo vôbec tak byť, pretože súper bol MFK Skalica, minuloročný prvoligista a tento ročník ašpirant na návrat do prvej futbalovej Fortuna ligy. Domáce FK Pohronie začalo s rešpektom, ale odhodlané uhrať dobrý výsledok. To aj predvádzalo a Skaličanom veľa nedovolilo. Práve domáci sa dostali nebezpečne do peťky v 19. minúte, ale Sojka sa nepresadil. Hostia iba sem tam pohrozili strelami spoza 16, ale v 30. minúte Urmínsky vytlačil očami hlavičku Jakubeka na tyčku a Paraj mu ju vrátil do náručia. Do konca polčasu sa raz zastreloval Samir Nurkovič, ale jeho pokus tesne minul bránu hostí. A keď na svetelnej tabuli prebiehala 43. minúta, stav 0-0, hlásateľ Mário Bona práve zahlásil úžasnú radosnú správu. Obhájenie titulu majstra sveta nášho slovenského cyklistu Petra Sagana. Na štadióne táto správa určite každého potešila, aj keď sa išlo do kabín za nerozhodného stavu 0-0. Druhý polčas prebiehal v nervóznom duchu, preto sa často na tráve žltilo, no neboli to púpavové kvety, ale karty v ruke rozhodcu Petra Vlčeja. Bežala 49. minúta, pekná narážačka do domácej 16. Ale stoper Nosko čisto zobral loptu Šebestovi, hoci útočník hostí si zakopol o lítko domáceho Reného Paraja. Hralo sa vo vysokom tempe, tvrdo až na hranici únosnosti. V 62. minúte prišla chvíľa kapitána FK Pohronia Lukáša Pellegriniho. Priamy kop, skoro z 30 metrov, krásna tvrdá strela a bolo vymalované. Na tabuli svietil stav 1-0. Do konca chýbalo ešte 28 minút aj s nadstaveným časom, preto domáci tréneri museli zabezpečiť svoju obranu. Stiahli z útoku Jána Sojku a posilnili stred obrany skúseným Jozefom Sekerešom, čo sa aj oplatilo. V 73. minúte stálo šťastie pri domácom brankárovi, lebo Peter Lipták mu opečiatkoval žrť. Celý zápas výborný výkon podával domáci Nosko, čo stále potvrdzoval. Blížil sa koniec zápasu a hostia boli stále nervóznejší pri pomyslení na stratu bodov s outsiderom. No domáce FK bojovalo ako lev. Vidina troch vytúžených bodov sa blížila. Tak napokon sme sa dostali k tomu, čím sme začínali. Vysvietenou tabulou a vytúženým výsledkom na nej, aj po 90. minúte. A koho iného sme mali vyspovedať po zápase, ak nie kapitána a strelca víťazného trojbodového gólu, Lukáša Pellegriniho? Poďme k tvojmu gólu. Bolo to nadcvičený signál alebo spontánna myšlienka, ktorú ste dohodli so spoluhráčmi priamo pred tou akciou? Bola to skorej spontánna myšlienka, lebo v podstate ešte chalani mi vravili, že aby som im to dal na zadnú tyčku, ja som sa rozhodol v poslednom momente, že tu budem strieľať na branu a padlo to tam. Chvála Bohu. Dostávate sa na nejakú víťaznú vlnu, tretí víťazný zápas v rade, ako hodnotíš? Prvo musím povedať, že máme tu majiteľa mužstva, prišiel z Ameriky a keď je tu s nami, tak nám to ide. Čiže aj teraz v kabine som vravil, že nech hráte neodchádza. Veľmi dobre, my sme toto potrebovali a my sme si hlavne verili, lebo máme silu mužstva, máme enormnú a teraz práve tieto zápasy nám idú a musíme to ťahať stále ďalej a ďalej. Čakajú vás opäť dva zápasy na ihriskách súperov. S akým naladením pôjdete teraz do týchto ďalších stretnutí? Tak čo najlepším. Teraz sme v podstate mali tri zápasy víťazné po sebe a budeme to chcieť takisto potiahnuť ešte dlhšie. A práve na tých hostujúcich ihriskách sa nám hrá lepšie, čiže budeme chcieť potvrdiť tú formu, čo máme z týchto zápasov aj v tých zápasoch vonku. Samozrejme, pochválu si zaslúžia všetci. Od trénerov, lebo aj na lavičke to dnes žilo, tak ako na tráve, neviazla komunikácia aj medzi domácimi hráčmi. Z Dolnej Ždane pre televíziu TV4 Mário Bona a Lucia Kukučková.